Dobrý deň vám prajem. Touto cestou sa chcem poďakovať pánovi Nestorovi, nakoľko mňa dostal z finančných problémov, ktoré som si spôsobil aj sám, ale čakal som aj na veci, ktoré mi mali byť vyplatené. Žiaľ, nechodili. Dostal som sa do situácie, že som prišiel o byt. Chodili mi žlté lístky od exekútorov. Prišlo to do takého štádia, že byt išiel do aukcie, čo som ani nevedel, ako to funguje. Oslovili mňa z aukčnej spoločnosti s tým, že byt bude vydražený, ja budem vysťahovaný. Našiel som si spoločnosť Hestor Capitals. Po dlhom uvažovaní som ich oslovil. Prístup bol perfektný, spojili sme spoločne sily a vykúpili moju nehnuteľnosť s tým, že vyplatili všetky moje dlhy a byt ostáva viac menej môj, som v ňom na základe nájomnej zmluvy a touto cestou Hestoru Capitals sa chcem poďakovať, lebo v mojom živote sa tak povediať nič nezmenilo, len som spokojnejší, bez dlhov a ostávam bývať v byte, v ktorom som aj býval. Susedia o ničom nevedia, že som bol v takýchto problémoch.